Nemáš krajšiu bundu? Trochu nižšie to aj, lebo... Ja viem, Davidko, však ja nie som deža. Ale aby si mal svetlo na druhej strane. Počkaj, či máš... Môžem? Už kameruješ, ne? Ahojte kamaráti, ako sa máte? Toto je David a toto je video venované pre vás. Pre všetkých tých, ktorí chcú zdravo najajkovať. Úplne najzdravší spôsob, ako ráno začať deň, je viac si odšťavňovať, máme tu Kettler a urobiť si fajný mrkový džús. Pretože vlastne večer, keď my sa najeme, tak nám v noci to trávenie ešte akože spracová potravu a vylúčuje potravu. Od celú noc až do obeda prebieha vylúčovacia fáza organizmu a my chceme ráno kvôli tomu dať fajný šťavnatý džús, ktorý nás energetizuje, to je strašne veľa cukru, energie, ktorý nás alkalizuje, to všetky tie živiny, ktoré vyživí naše telo, čiže to je tá vyživovacia funkcia džúsu, to je úplne perfektné a hydratuje to, ale zároveň ten džús, on je taký proste taký ľahký, on tak všetko spláchne, tak všetko dotrávi, tak celé telo tak šiu, že proste človek si dá džús a on to ešte dotrávi všetko do stravy. Vlastne úplne základ zdravia je nemať upchaté hrubé črevo, čiže nemať nejakú zápchu a práve džús v tom pomáha, že on tak fajne podporuje trávenie a vylučovací proces. Takže toto je veľmi stručné video, takže prosím vás stále, keď ráno stanete, napríklad ja dneska som si dal najprv 3 deci šťavy, že med, citrón a chia semiačka, aby som mal fajn omega-3. Potom som išiel do obchodu, kúpil som si tieto veci a teraz si spravím liter alebo liter toho džusu s mojou mamkou, ktorá kameruje a máme fajnú energiu na začiatok dňa, proste pre mozog, pre telo, fajný cukor, máme fajné živiny. To je celerový koreň nakrájaný, v celerovom koreni je obrovské množstvo minerálov a vlastne vyživuje to telo. Telo potrebuje živiny a keď ich nedostáva v tej našej klasickej strave, tak stále sme hladní a stále sme neuspokojení a nenasytení a potrebujeme stále viacej a viacej jedla. Čiže keď budeme jesť stravu bohatú na živiny, ktorá je ľahko straviteľná, tak nám stačí menej toho jedla, nám stačí viac také vodnaté jedlo, ktoré naše telo energetizuje, proste, ktoré reštrukturalizuje vodu v našom tele a dodá nám takú energiu, takúto svetlo, vieš, to je akoby slnečná energia, pretože tieto plodiny sú najbližšie slnku, ešte obzvlášť ovocie. Takže máme vytvorený džús, veľmi ľahko, jednoducho, takže toto je moja správa pre vás. Stále ráno, keď stanete, tak úplne najlepšie vec, čo môžete spraviť, je urobiť si zelenový džús, pretože dať si nejaké ťažké jedlo, nejaký chlieb alebo tvaroh alebo orechy a také veci, to je proste veľmi ťažké na trávenie. To telo strašne akoby zabetonuje a zadební a nepodporuje to ten vylučovací proces organizmu, ktorý je taký prirodzený ako život sám, pretože stále keď ráno staneš, tak ideš na vecko a proste orgánové hodiny fungujú. Takže džusik si pomiešame prštekom a dôležité je ho milovať. Takže povieme si, že ďakujeme ti džus veľmi krásne, teda myslieť veľmi silno emocne. Milujem ťa džus, si skvelý. To je iba to, keď je človek nadšený, preto je nadšenie dôležité, keď je človek nadšený, tak to ide samo, proste tá láska, tá vďačnosť, tá radosť a proste ten džus má teraz takú silnú energiu v sebe, takže nie je to iba tá energia, čo je v všetkých tých plodinách, tá fyzická energia, ale ešte aj nejaká proste inšia, spirituálna. No a teraz sa toho džusu fajne napijem. Vynikajúce. Dneska je nedeľa, konečne prestalo pršať, vonku chodí slniečko, ideme sa prejsť, takže ja teraz vypijem liter džusu, mám kopec energie, vezmem si nejaké ďalšie, nejaké banány, nejaké jedlo a ideme proste do lesa. A podporujeme svoju svetú stránku, proste život, vieš, tú krásu, to zdravie a proste vylučovací proces tela, pretože treba najprv vylučovať a až potom opäť pridávať veci. Keď je telo upchať, tak potom nič nefunguje a potom sme v kuse hladní a nemáme dosť živín. Dobre kamaráti, tak sa majte krásne a lajknite toto video, napíšte dole vaše komentáre, každé ráno si robte džusík, ako sa my snažíme robiť. A buďte šťastní a buďte zdraví a užívajte si život. Majte sa krásne. Ahoj. Ja si to povedal 4-krát, užívajte si, majte sa radi.